Hlava prvá. Článok 1. Slovenský národ má vždy pravdu. Hlava druhá. Slovensko a svet. Slovenský národ nechce mať nič spoločné s Čechmi, Maďarmi, Poliakmi, Nemcami, Rakúšanmi, Ukrajincami a ostatnými národmi. Ak sme na niektorý národ zabudli, ani s ním nechceme mať nič spoločné. Článok 3. Všetci ľudia na svete sú Slováci, len niektorí o tom nevedia. Akékoľvek pochybnosti o znení tohto článku pokladáme za protiústavné. Článok 4. Slovenský národ pokladá za svoju povinnosť oboznámiť všetkých Slovákov s článkom 3. Hlava 3. Štátoprávne usporiadanie. Článok 5. Slovenský národ vyhlasuje zvrchovanosť svojich zákonov na večné časy a nikdy inak. Článok 6. V prípade nepriaznivých okolností slovenský národ dočasne pozastavuje platnosť predchádzajúceho článku. Hlava 4. Slovensko a minulosť. Článok 7. Myšlienku štátnej samostatnosti stavia slovenský národ na kontinuite s prvým samostatným slovenským štátnym útvarom, ktorý založil slovenský kupec Samo. Článok 8. Slovenský národ odmieta akékoľvek náznaky kontinuity s Veľkou Moravou, pretože odmieta kolaboráciu jej politických predstaviteľov, príbinu Mojmíra Rastislava Svetopluka, ktorí kvôli svojim mocenským ambíciám zradcovsky spolupracovali s Čechmi, Maďarmi, Nemcami, Byzantskou ríšou a Rímom. Článok 9. Slovenský národ sa zriekal živej a neprajníckej povesti o svojej holubičej povahe a je odhodlaný brániť svoje slovenské záujmy kdekoľvek na svete proti komukoľvek a za akékoľvek slovenské ciele. Článok 10. V prípade nepriaznivého rozloženia síl sa slovenský národ vracia k povesti o svojej holubičej povahe. Hlava 5. Slovensko a politická moc. Článok 11. Slovenský národ principiálne odmieta vodcovský princíp. Článok 12. Slovenský národ principiálne neodmieta vodcovský princíp, iba v tom prípade, že ho vyhlasuje ktokoľvek z akékoľvek tribúny. Hlava 6. Zákonodárne a výkonné orgány. Článok 13. Najvyšším zákonodárnym orgánom Slovenskej republiky je celonárodné zhromaždenie občanov Slovenskej republiky zvolané pri akejkoľvek príležitosti. Článok 14. Najvyšším výkonným orgánom Slovenskej republiky je hlava štátu zvolená akýmkoľvek celonárodným zhromaždením zvolaným pri akejkoľvek príležitosti. Článok 15. Volebné obdobie hlavy štátu sa končí ktorýmkoľvek celonárodným zhromaždením. Zvolaným pri akejkoľvek príležitosti, na ktorom zaznie minimálne 3-minútové skandovanie odstúpiť. Hlava 7. Ľudské práva. Najzákladnejším ľudským právom, ale zároveň povinnosťou je byť Slovákom. Článok 17. Všetky ostatné menej základné ľudské práva sú odvodené od najzákladnejšieho ľudského práva. Hlava 8. Dementy. Ako dementy vyhlasujeme dementy na ktorýkoľvek bod ústavy podľa potreby alebo podľa momentálnej politickej situácie a aj individuálne. Podpísaní autori Marián Bednár, Jan File, Pavol Juračka, Robert Kotian a s dovolením autorov aj Peter Brajner a Milan Markovič.